to ide. A už to ide. Rozmýšľal som, že ako začať. A najhoršie ako začať, proste začať. A keďže dneska som sa tiež dal mimo komfortnej zóny a išiel som na bojový šport vlastne, prvý tréning a bolo to úplne božské, tak už to bol ten správny krok. A aj vtedy mi bylo srdiečko, ani som sa dobre nevyspal. Poznáš to, keď sa aj tešíš, aj netešíš, nevieš, čo máš čakať. Ale nakoniec do toho ideš. A potom to vlastne stojí za to a sa takto vlastne spokojne usmievaš a si jak polievočka, vláčný. Vláčný je to správne slovo, presne tak, jak polievočka, vláčný. A takisto ma to vlastne donútilo začať s týmito videami, lebo nemalo by nám byť ľahostajné, ako to tu vlastne funguje a pokiaľ môžeme a sme zdraví, niekto ako zdravý, však si vieme, každý má svoje, tak mali by sme pridať ruku k dielu a budovať tú spoločnosť lepším smerom, lebo je to odpad, priznajme si to, je to odpad, čo sa deje a nechcem sa sústreďovať na to negatívne, chcem byť v tom pozitívnom, aj keď život dáva negatívne a ťažké veci, skúšky, úlohy. A preto to vlastne som začal teraz točiť. A tiež som tu haluzoval aj pol hodinu, že nezačnem, ako, prečo. To som si napísal nejaké bodíky, vlastne také najdôležitejšie a poviem ti, že taký základ toho, ako by to malo podľa mňa vyzerať. Odžité príbehy, ale svoje príbehy, ktoré máš odskúšané, autentickosť, dúfam, že to hovorím správne, ty si človek. Práve ja, bez pretvárky, ísť prirodzenosťou, natáčať prirodzene. A vlastne viac bodov ma nenapadlo, lebo to je zbytočné. Dôležité sú pre mňa tieto. Takže takto to budem robiť. Takže začal som, lebo som dneska nabral väčší kus odvahy, dohodol som si fighterský tréning, alebo ako to mám skracene povedať, žece. To je jedno. A to ma donútilo zasa vykročiť ďalšou nohou vpred, lebo nie je čas strácať čas. Aj keď to sme vymysleli my, je to inak, ale to sú iné polemizácie. A ako by som to skrátenejšie povedal, nájdi mozeček, to správne slovo, kombináciu. Proste najlepšie je, keď... Ale hej, no. Vy, koho si to nájde, teba. To je jedno, kto to je ty, ona, ono, my, vy. To mi jedno neriešim. Kde si to niekoho nájde, to video, tá konverzácia, to započutie v tej pesničke, v tom niečom, nápis niekde na tričku, alebo ako to mám povedať, takisto to mám aj ja s tými rôznymi ľuďmi, ktorých sledujem na všetkých možných platformách. Teda vlastne ich nesledujem, sledujem reklamy a oni to prerušujú svojimi videami, nie je sranda. Musí byť, však všetci to poznáme, za všetko musíš, som aký dal to jedno blabla, aby som neutekal. Čiže aj mňa inšpirujú mnohí, takže chcem inšpirovať svojimi príbehmi iných. A viem, že sú to zaujímavé až k neuvereniu, ale to je život, tak to muselo byť, tak sa to malo diať, aby som mohol byť tu a teraz. A chcem pomôcť tebe. Mňa si vždy to video našlo od niekoho, tak dúfam, že to video odo mňa si nájde niekoho iného. A v poslednej dobe tie znamenia mi dali totálne šupy, bomby, facky, lakte, paty, kolena. Že úplnou náhodou. Počkaj, nech nepokazím to meno, si mám kalendár. The Machač Leo, tak to má na Instagrame. Halu, že videl som jeho video, aj s tými jeho kamošmi. A si vravím, že ty kokos, jaký drsný čavo, že bohu, jaký je naživo. Som sa tomu len tak pozasmial, vieš, dal tomu tú dobrú energiu, tú vibráciu. Ja neviem, ubehol týždeň, maximálne 2, idem do miestneho fitka a ho tam vidím vonku na terase takej polotrávnatej s konštrukciami hrazdovými ako valy. Mi skoro odjebalo dekel a zase som si urobil, že vidíš, také to je jednoduché. A tak jednoducho sa dá všetko vlastne si formovať, nie nechať si formovať život, teda aby ti diktoval život, tak? Ale môžeš mu nadiktovať ty, len musíš to proste správne urobiť. A to sa učím aj ja, od určitého bodu života,
kedysi by som ti toto vysmial a poslal ťa nejakým smerom, ale nikdy nehovor nikdy, no. Nehovorí sa to nadarmo a je to tak, musím povedať, nikdy nehovor nikdy. A sila slov je taká, 4 dohody, len pre zaujímavosť kniha, ale to pozná už milión ľudí a udržať sa je, no, byť ňou, absorbovať ju, aplikovať ju, to sú šupy bomby, no. Hlavne keď som počul myšlienku, že nemôžeme si dovoliť luxus ani jednej negatívnej myšlienky. To bola kniha alebo audiokniha Mních, ktorý predal svoje Ferrari. A v ten deň, keď som mu počul prvýkrát, čože možno tak 2-3 roky dozadu, som nechápal ten význam, ako chápem dnes tej myšlienky a fakt vážne. Proste keby si vedel, jak sa to všetko naplňa, každá tá jedna myšlienka v tebe, ktorú nikomu nepovieš, len sa odohráva od tvojho prebudenia až do tvojho zaspatia, tak to ti formuje ten život. A či si to priznať chceme, či nechceme, je to tak. A mne ten život ukázal tými mojimi príbehmi presne to. Len som bol taká ovečka, zavretá, jak sa povie, hlava dole a tam, kde sa bičom buchlo, tak tam áno pane, dobrý pane, nie pane. Tak to poznáte, poctivý roboš, worker, ovca v systéme, alebo ako to povedať. No až keď začneš počúvať seba, no, naozaj seba, tak sa to začne meniť. Najprv to je nálož, lebo zistíš, že za všetko si môžeš sám a to si nechce nikto asi priznať, ani ja som nechcel, ale je to tak. To bol taký hlavný bod zlomu a vďaka nemu vlastne sa to začalo meniť. Teda chcel som to meniť a už mi ukazoval život, ľudia, konverzácie, situácie, pracovné veci, hobby, priateľky, ex-priateľky, hoci čo, proste tie veci sa tam proste začali ukazovať, tvoriť. Tie vzorce, všetko som to začal vnímať, riešiť a riešiš to vlastne furt, lebo vymažeš jeden alebo nevymažeš, skôr sa navibruješ na to svoje vyššie ja, na to práve ja, kozmické ja, božské ja, daj si to ako chceš. Teraz vidím, to je bláza na iné slovo, ale to je jedno, daj si to ako chceš a úplne inde ideš. No a tým pádom, keď sa naladíš na túto vyššiu, nechcem hovoriť správne, nesprávne, lebo to je tiež iná polemika, frekvenciu, tak si inde, nie si v tých nízkych, lebo v tých nízkych budú tie staré vzorce, ktoré tam vždy budú, len ich môžeš previbrovať, tak by som to povedal. A viem, že ešte sa mám veľa čo učiť, aby som pochopil aj tie veci, čo už chápem, lebo zase tam môže byť iný uhol pohľadu a vždy tam je, keďže všetko je úplne inak, ako nás naučili. A toto, keď som počúval, som tomu neveril, a je to tak, nie, všetko je úplne naopak, ako si myslíme. Tak to bolo, a je to tak, fakt, všetko je úplne naopak, ako si myslíme, ale to je jedno. Na to musí každý prichádzať sám. 8 minútiek, to je celkom na začiatok úplne taká pohodička, také všeobecné. Potom pri tých, dúfam, že pozitívnych komentároch verím tomu, že hej, že ľudia napíšu niečo, čo by chceli rozobrať a ja budem mať tú česť mu pomôcť svojim príbehom, že budem mať tú skúsenosť, tak veľmi rád poradím. A no, nehejtujme sa furt všetci, však tvorme jeden pre druhého, posúvajme sa navzájom a budujme to tu proste lepšie, je to v našich rukách, vždy to bolo. Proste vždy bude, máme to každý jeden vo svojich rukách a to je taká energia, keby si to vedel aj po tých vibráciách, rôznych formách bytia, čo máš v sebe, jak to vyzerá, tak by ti odjebalo dekeo, odšrobovalo dekeo. No, objednáme pre zákazníkov, uvidíme, že kto čo. A tak dúfam, že to bude fajn, že si navzájom pomôžeme, tak ako mne už pomáhajú iní, či vedome, či nevedome, a môžem pomáhať aj ja ďalej. Takže tak. Šmakocinku. Cookies v Japonsku, to bude isto s tým nápisom. Áno, je to ono. To bude zaujímavé. Dobre. Snažil som sa byť čo najreálnejší, nie žiadny naučený, nadiktovaný, lebo to nie je ono. Viem, že všetci chceme tú pravosť, každého baví to. No škoda, že niektoré tie programy sú zamerané na tú hlúpu pravosť a potom ten kolektív hlúp nie. Dobre, díky, dúfam, že si blabla. Proste čo ti poviem, no. Som dysgrafik, dyslektik, dysortografik, dyskalkulátor
A dneska sa mi to potvrdilo, keď som si otvoril nový kód ku karte, zapísal som si ho tuto na ruku, neukážem ti. A išiel som dať tú kartu a vlastne mi ju zablokovalo, zobralo a vnútri, keď som išiel druhú, tak sme znova pozreli kód a zistil som, že druhé s tretím som vymenil. Počkaj, nie. Tretie s druhým a druhé s tretím. Taká dysfunkcia, no, takže stane sa. Nie som dokonalý, ako tom dokonalý som ako ty. Každý je svojsky dokonalý. A keď napríklad ráno vstaneš a prvé čo urobíš, prebehneš k najbližšiemu zrkadlu, nie je telefón, ale k zrkadlu, do očí sebe samému sa pozrieš a povieš si, že ľúbim sa, prajem si krásny, plnohodnotný deň, príjemných zážitkov. Kamočka. Bude pohoda. Príjemná pohoda. Bude sa to zvládať ľahšie. Tie zaujímavé situácie, nechcem ich definovať ani negatívne, ani pozitívne, lebo to je široká problematika. Dobrá kniha Ranta, biela kniha na to. Len tak. Teraz som stratil tú niť, len tak. Ranta. To bolo s tým ránom. Jaj, už viem, vidíš? Stačí mu nadiktovať, to je také diaľkové, to není hlavný mozog. A to je dobrá tematika. Proste áno, keď hen to urobíš, totálne zmeníš tú chémiu tela. Keby si to mohol vidieť, tak by si to hneď robil, úplne automaticky a non-stop, lebo by si videl, aké prospešné to je na každej báze. A fakt to robí mega divy. Ja zažívam vďaka tejto maličkosti veľmi príjemné zážitky. A viac, fakt. Takže tuto mám. Mal som to síce točiť včera, 5.5. 025 bol portál 3.5, ale cítil som, že to je také moc znutené. A to nechcem. Chcem, aby to bolo jednoduché, práve prirodzené, lebo to všetci chceme. To som ja proste sám sebou a ukážem ti skrz tie príbehy, čo som prešiel. A stále som tu? Do piče, pardon, do šroba. Stále som tu. Morský čajík. Dobre, už by som to mal ukončiť, lebo sa opakujem a to je zbytočné. Dúfam, že to vydrží niekto pozrieť do konca. Jak áno, tak čo by sme dali, akú halušku, že aj som prirodzený do toho komentára, keď všetci to tam nejako takto dávajú, tak to napodobním a čo. Daj, že som prirodzený a bude to fajn. A ja keď sa k tomu dostanem, tak pošlem spätnú väzbu, budem rád, vďačný, tak by to malo byť. Ďakujem.